Bracho, to musí byť dneska akože tip-top, dneska ideme pre výhru, aby si vedel. Myslím si, že Tomáš ide určite po peniazoch. Dneska si Robko s vrtulkou pochutí. Konečne by som zasol nájsť v tejto súťaži. Keď sme u sedlákov, tak si hádam naberem rukami. Ja sa cítila pri stole úplne, aké by som bola v nejakej opičárni. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.